Toto je dôvod, prečo tvoje telo nevyzerá tak, ako by malo, aj keď robíš všetko správne. Cvičíš, hýbeš sa, sleduješ si, čo ješ, možno si aj počítaš kalórie, chodíš do posilovne alebo beháš a aj tak, keď sa pozrieš do zrkadla, tvoje telo vyzerá opuchnuto, mäkko a zaoblene. A nie tak, ako by vyzerať malo vzhľadom na to, čo robíš. A to je presne moment, kedy si väčšina ľudí myslí, že musí začať viac cvičiť, menej jesť alebo sa viac snažiť. Ale čo keby som ti povedala, že to absolútne nie je otázka snahy? Čo keby problém vôbec nebol tam, kde ho hľadáš? V tomto videu ti vysvetlím, prečo tvoje telo vyzerá opuchnuto a mäkko, aj keď sa naozaj snažíš a všetko robíš správne. A nie, neboj sa, nebude to ďalší dôvod, ako piť viac vody alebo jesť viac bielkovín. Väčšina ľudí, keď vidí v zrkadle mäkké, zaoblené telo, automaticky si povie, že to je tuk. Stačí spaľovať tuk a budem vyzerať štíhlo a definovane. Ale to nie je absolútne pravda. Ako telo vyzerá, neurčuje iba percento tuku. Určuje ho viacero faktorov naraz. A tými faktormi sú percento tuku, množstvo svalovej hmoty, zadržiavanie vody, zápal v tele, zdravie čriev, hormonálna rovnováha a stav nervového systému. Môžeš mať napríklad 22% tuku a vyzerať štíhlo a definovane. Zatiaľ čo môžeš mať aj 18% tuku a tvoje telo vyzerá opuchnuto a mäkko. A je to len kvôli tomu, čo sa deje vo vnútri tohto tela. Telo nie je iba stroj na spaľovanie kalórií. Je to živý systém, ktorý reaguje na úplne všetko. Na jedlo, na stres, spánok, vzťahy, tréning a aj odpočinok. Poďme si teda povedať jednotlivé dôvody, prečo sa toto deje. Prvý dôvod a ten, s ktorým sa stretávame najčastejšie, je zadržiavanie vody. Väčšina ľudí si myslí, že vynikom tohto je soľ a potom sa snažia soľ zo svojho jedálničku úplne vyradiť. Ale to absolútne nie je pravda. Skutočný vinník, ktorý rozhoduje o tom, koľko sa vody v tele drží, je inzulín. Inzulín signalizuje obličkám, či majú sodík zadržiavať alebo uvoľňovať. A keď obličky sodík zadržia, telo si drží vodu. Keď inzulín neustále skáče nad odporúčanú hranicu, telo si zdrží vodu a výsledok je opuchnutý, mäkký a nafúknutý vzhľad. A váha stúpa, nie kvôli tuku, ale kvôli vode v tkanivách. A čo spôsobuje skoky inzulínu? Nie soľ, ale cukor. Konkrétne jednoduché sacharidy, ako je biely chlieb, cestoviny, ryža, sladené nápoje alebo jedenie sacharidov o samote. Bez bielkovín, tuku a vlákniny, ktoré vstrebávanie spomalia. Soľ v tele naopak potrebuješ. Je nevyhnutná pre správnu rovnováhu elektrolitov, pre fungovanie svalov, nervov aj trávenia. Keď soľ úplne vyradíš, elektrolitová rovnováha sa naruší a zadržiavaním vody sa môže dokonca ešte zhoršiť. Čiže ak bojuješ so zadržiavaním vody, sústredenie sa iba na soľ ti pravdepodobne nepomôže. Oveľa dôležitejšie je udržiavať si stabilnú hladinu inzulínu. O tom ti poviem neskôr v tomto videu. Poďme na dôvod číslo 2. Podľa mňa je jeden z najdôležitejších a zároveň jeden z najmenej diskutovaných v celej fitness oblasti. A týka sa najmä tých, ktorí naozaj robia všetko správne. Majú svaly, sú aktívni a jedia zdravo. Zápal doslova tlačí tekutiny do tkaní. Koža sa vzdiali od svalov pod ňou a ich kontúry zmiznú. Máš svaly, ale nevidno ich. Telo pôsobí mäkko, bez definície. Nie preto, že je tam tuk, ale preto, že tkanivo je zápalovo poškodené. A kde sa toto najčastejšie na tele prejavuje, je to napríklad na tvári, rukách alebo v oblasti brucha. Na tvári to môže vyzerať ako opuchnutosť alebo opuchy pod očami alebo okolo čeluste. Na rukách, napríklad v okolí tricepsu, to môže vyzerať mäkko, aj keď tam máš napríklad sval. A na bruchu celý stred tela pôsobí menej pevne a definovane bez ohľadu na množstvo svalov. A aký je teda vlastne rozdiel medzi zadržiavaním vody a zápalom v tele? Zadržiavanie vody sa rieši veľmi rýchlo. Zmenu vidíš za 24 až 48 hodín. Zápal je ale úplne iný. Prvé viditeľné zmeny prichádzajú až po 4 až 12 týždňoch a reálne zmeny v tkanivách môžu trvať mesiace. Preto ľudia, ktorí sa snažia spaľovať tuk a nevidia nič, veľakrát nemajú problém s tukom. Ich problém môže byť zápal. A čo teda môže spôsobovať zápal? Zápal môže spôsobovať chronický stres, nedostatok kľúčových živín, ako je napríklad horčík, vitamín D, omega-3, potom zlý spánok, príliš málo jedla alebo pretrénovanosť, spracované potraviny a veľmi dôležitý faktor, ku ktorému hneď nadviažeme, je zdravie čriev. Takže rovno prejdeme na tretí dôvod, teda zdravie čriev. Toto sa týka najmä tých, ktorí robia úplne všetko správne a to znamená, že aj dobre spia, majú rozumne nastavený tréning, jedia zdravo a ich telo predsa vyzerá opuchnuto a mäkko. Črevný mikrobióm priamo ovplyvňuje to, ako telo vyzerá.
Klasická fitness strava sa sústreďuje na makrá, kalórie a bielkoviny, ale črevá sa na to pozerajú trochu inak. Pre ne je dôležitá diverzita, napríklad 30 rôznych druhov rastlín týždenne, probiotika, vláknina a vyhýbanie sa látkam, ktoré narúšajú črevnú výstelku. Črevá nie sú len nejaká trúbka na trávenie. Žalúdok sa nenazýva druhým mozgom len tak, ale je to z veľmi dobrého dôvodu. Pretože ak črevá nefungujú správne, všetko ostatné ako zápal, hormóny a metabolizmus sa vychyľujú z rovnováhy. Bez ohľadu na to, koľko cvičíš. Prejdime na štvrtý dôvod a tým sú črevá a tuk v spodnej oblasti tela. Toto sa týka predovšetkým tých, ktorí bojujú s tukom v oblasti stehien, bokov a na spodku brucha. Teda tukom, ktorý nereaguje absolútne na kalorický deficit. V črevách žijú baktérie, ktoré metabolizujú a eliminujú estrogen z tela. Keď je črevný mikrobióm v poriadku, estrogen sa správne vylúči von z tela. A keď je črevný mikrobióm narušený, estrogen sa namiesto vylúčenia vstrebáva späť do krvi. Tomuto súboru baktérií sa hovorí estrobolóm. A práve on rozhoduje o tom, či sa estrogen z tela vyčistí alebo sa vráti späť do obehu. A presne tento nadbytok estrogenu v tele spôsobuje to, čo mnohé ženy poznajú. Tuk, ktorý sa predovšetkým ukladá na stehnách, bokoch a spodnom bruchu. Tento tuk môže pôsobiť ako zaseknutý a nereaguje dobre na kalorický deficit, ani na cvičenie. Ak by ťa táto téma zaujímala, vygoogli si slovo estrobolóm a pozri sa na súvislosť medzi zdravím čriev a estrogénovou dominanciou. Ja som to tu načrtla iba v skratke, ale ak by ťa to zaujímalo, kľudne si o tom zisti viac. Prejdeme na dôvod číslo 5. Týmto dôvodom je kortizol. Kortizol poznáme ako stresový hormón, ale jeho vplyv na telo je oveľa väčší, ako si väčšina ľudí uvedomuje. Chronicky zvýšený kortizol podporuje priberanie tuku, konkrétne viscerálneho tuku okolo brucha a zároveň rozkladá svalovú hmotu. Spomaluje metabolizmus a vyvoláva chute na sladké a kalorické jedlá. Na sociálnych sieťach dokážeš dohľadať niečo ako cortisol face, teda kortizolová tvár. Vyzerá ako opuchnutá a zaoblená tvár. Ale myslím si, že by sa dalo hovoriť aj o celkovom kortizolovom tele. Tuk okolo brucha, opuchnutá tvár a mäkké telo aj napriek tréningu. A tu je paradox, ktorý veľa ľudí prekvapuje. Cvičenie samo o sebe je stres na telo a tento stres je dobrý, ale ak po ňom nasleduje dostatočné zotavenie. Ale keď je napríklad tréningov strašne veľa a čas na zotavenie je strašne krátky, kortizol chronicky stúpa a telo namiesto toho, aby spalovalo tuk a budovalo svaly, robí presný opak. Preto sa častokrát stretneš s ľuďmi, ktorí hovoria, že trénujú strašne veľa, ale aj tak ich telo nevyzerá tak, ako by malo. Teda vyzerá mäkko a opuchnutie. Telo nerozlišuje to, či tento stres pochádza z vzťahového stresu, z pracovného prostredia alebo príliš intenzívneho tréningu. Bez odpočinku jednoducho reaguje rovnako. Výsledkom toho je to, čo sa bežne nazýva skinny fat. Telo, ktoré nie je výrazne tučné, ale zároveň vyzerá mäkko, bez definície a bez pevnosti. A to nie je nedostatok snahy, je to jednoducho nerovnováha vo vnútri. Ďalší signál chronicky zvýšeného kortizolu je ten pocit, keď si unavený, ale aj tak nevieš zaspať. Tvoje telo je totálne vyčerpané, ale tvoj nervový systém je neustále v pohotovosti. Toto je reťazec, ktorý vedie k tomu, čo vidíš v zrkadle. Nie je jedno izolované zlyhanie, ale systém, ktorý je mimo rovnováhy. Tvoje telo teda nie je len výsledok kalorického deficitu a cvičenia. Je to rovnica svaly, tuk, tkaninové prostredie, zdravie čriev a hormonálne zdravie. Všetky tieto faktory dohromady rozhodujú o tom, ako tvoje telo vyzerá. A poďme na posledný dôvod, ktorým je histaminová intolerancia. O tomto dôvode sa málo kedy hovorí. Je to vlastne stav, kedy vlastne telo nedokáže dostatočne rýchlo rozkladať histamín z potravín. A výsledkom môžu byť výrazné opuchy, vodnatosť a zápal. A tieto veci si ľudia často zamieňajú za tuk. Histaminová intolerancia súvisí so zdravím čriev, chronickým stresom a aj pretrénovanosťou. Preto ľudia, ktorí to objavia a zistia, že to je ich príklad, opisujú drastické zmeny v tom, ako ich telo vyzerá. Bez nejakej extra diety a bez nejakého extra cvičenia. Ale toto už je téma na úplne samostatné video, takže ak by ťa to zaujímalo, kľudne mi to daj vedieť do komentára. Tak teda prejdeme k tomu, čo s tým teda môžeme robiť. Prvým krokom by mal byť spánok. A nie hociaký spánok, kvalitný a neprerušovaný spánok. Pozri sa napríklad na tento graf.
Počas spánku sa v tele dejú veľmi špecifické procesy v konkrétnych hodinách. Melatonín je protizápalový a pomáha pri spánku. Kortizol, teda stresový hormón, ovplyvňuje zadržiavanie vody a pri dobrom spánku klesa. Rastový hormón má zase za úlohu opravu tkanív a mobilizáciu tuku. A vrcholí teda okolo polnoci. A detoxikačné okno pečenie je okolo 23:00 až 3 hodiny ráno. Ak chodíš teda spať po polnoci, prichádzaš o vrchol rastového hormónu. Taktiež o detoxikačné okno pečene aj o clearance estrogénu. A teda aj kortizol zostáva chronicky zvýšený. A preto kvalitný spánok nie je len odpočinok, je to aktívny biologický proces, ktorý priamo ovplyvňuje to, ako telo vyzerá. Riešením číslo 2 je odstrániť zo strany zápalové spúšťače, teda priemyselne spracované potraviny, rastlinné oleje, rafinovaný cukor spôsobujú zápal priamo v črevách. A zápal v črevách rovná sa zápal v celom tele. Špeciálne dôležitý je aj pomer omega masných kyselín. Rastlinné oleje obsahujú hlavne omega 6 a ľudia ho často konzumujú príliš priveľa. Ideálny pomer omega 6 k omega 3 je niekde medzi 1:1, ale 4:1. Vtedy je to protizápalové. Ale problém je, že v bežnej strave je to väčšinou 15:1 a vtedy je to vlastne prozápalové. Riešením číslo 3 je zdravie tvojich čriev. Cieľom je rozmanitosť rastlinnej stravy. Výskumy ukazujú, že 30 rôznych druhov rastlín týždenne výrazne zlepšuje diverzitu črevného mikrobiomu. Pridaj k tomu fermentované potraviny, ako je jogurt, kefír, kimči alebo kyslá kapusta a zvýš príjem omega 3. Štvrtým riešením je stabilný inzulín. A nie, neznamená to menej jedla, ale správna kombinácia jedla. Výber potravín s nízkym glykemickým indexom, kombinuj sacharidy vždy s bielkovinami alebo tukmi. To spomalí strebávanie cukru a zamedzí skokom inzulínu. A taktiež hydratácia. Nejde len o množstvo vody, ale aj o elektrolitovú rovnováhu. Teda dostatok draslíka, horčíka a sodíka. Piatým riešením je rozumný tréning plus dostatok času na zotavenie, teda regenerácia. Tréning je dobrý, ale ak tréning spôsobuje viac stresu, ako telo dokáže absorbovať, efekt môže byť opačný. 3 tréningy týždenne sú pre väčšinu ľudí ideálny základ. A k tomu pridať pohyb každý deň, ako je prechádzka, to je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Pretože bežný pohyb nie je to isté ako tréning. Špeciálne chôdza, ak ti môžem odporúčiť hlavne von a v prírode, je pre tvoj nervový systém jedna z najlepších vecí, ktoré môžeš robiť. Nízka intenzita, žiadny kortizol, pohyb, svetlo a čerstvý vzduch. 6. riešením je regulácia nervového systému. Toto znie možno menej fitness, ale má to priamy vplyv na kortizol, zápal aj na to, ako telo vyzerá. Čím viac máš externého stresu v živote, tým je dôležitejší odpočinok. A tým sú kvalitné vzťahy, aktivity, ktoré ti prinášajú radosť, vyváženie pracovného a osobného života a menej nejakého obsesívneho sledovania makroživín a kalórií. Existujú dokonca malé štúdie, ktoré robili na ženách, ktoré prestali obsesívne sledovať jedlo a makroživiny a tieto ženy dosahovali lepšie výsledky, pretože tá ich samotná posadnutosť stravou zvyšovala stres. Čiže ak by si z tohto videa mala odniesť aspoň jednu vec, je to toto. Tvoje telo nie je stroj na spaľovanie kalórií. Je to živý systém. A pamätaj si, že ako telo vyzerá, závisí najmä od inzulínu, ktorý môžeš regulovať výberom jedla a nie jeho množstvom. Zápalu, vyberať si protizápalovú strávu, omega 3 a mať dostatok spánku. Zdravie čriev, teda mať v jedálničku rozmanitosť rastlín a fermentované potraviny. Kortizolu, snažiť sa mať rozumný tréning s dostatkom oddychu a hormonálnej rovnováhy. A keď sa začneš o svoje telo starať ako o celok, ver mi, že výsledky prídu. Nie preto, že by si sa snažila viac, ale skôr preto, že si dala telu to, čo skutočne potrebuje. Ak ti toto video dalo nový pohľad na to, ako tvoje telo funguje, určite ho podpor lajkom a odberom. Do komentára mi určite môžeš napísať, ktorý z týchto dôvodov sa ťa týka a ak by si mal nejakú otázku alebo tému, ktorú by si chcela rozobrať, kľudne mi to môžeš tiež napísať. A verím, že my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj!